No, takže priatelia, ešte raz krásny večer a dnešnou témou je teda Healy Highway, ako som vám spomínala. Ja som tam dala taký podnázov Piatý element. A prečo Piatý element? Tak to sa dozviete asi na finálnych slajdoch. Prečo mi to tak prišlo celkom trefné si to tak prepojiť s tým všetkým, ale dojdeme k tomu. Čiže len veľmi kratučko, kto ma vôbec nepoznáte, ale pevne verím, že každý aspoň troška ma tu pozná. Som timewaver terapeut a pracujem aj s Healy a McHealy. Pomáham najmä ženám, ja to tak hovorím, že moje krásne ženy 40 plus, buď terapeutky, lekárky, alebo proste ženy, ktoré pomáhajú druhým ľuďom, to je taká moja cieľová skupina, najmä ľudia, s ktorými som. Ale keďže máme aj klub, mnohí viete so Sonkou, tak tam je troška širšie pole, aj na mužov orientované, to je zase pre milovníkov tradičnej čínskej medicíny. Sme sa tak vzájomne prepojili so Sonkou, ona je terapeut čínskej medicíny a ja viac menej robím s týmito frekvenčnými zariadeniami, tak spolupracujeme. Takouto mojou misiou, tomu, čomu sa najradšej venujem, je viac menej, sú timeover terapie, práca s prístrojom timeover, používanie autogénneho tréningu. Podľa mňa, keď máme hlavu v poriadku a máme návyk, ako správne vlastne vyberať myšlienky, tak ten život je o mnoho ľahší. Či už čo sa týka stránky ohľadne myslenia, alebo reálne aj fungovania a zdravia tela. Takže dala som sem aj túto poznámku, kto ju nečítal, naozaj je dôležité si uvedomiť, že tieto všetky prístroje, s ktorými pracujeme, nie sú to medicínsky overené až na Healy Medical, ale väčšina zariadení Healy a Timeweaver nie sú medicínske prístroje, čiže treba k tým pristupovať profilakticky, ale samozrejme harmonizujú podľa rôznych typov frekvencií a to budeme presne o tom dneska v závere hovoriť, že vlastne aký je ten ekosystém Healy. Takže Highway. Je to absolútna novinka firmy Healy a mnohí ste si už asi pozerali obrázky, v našom back office už sú rôzne materiály k dispozícii. Čiže len také základné intro. Je to niečo ako, aj sám Markus to nazval niečo ako Rolexky alebo proste nejaké také väčšie hodinky. Je to veľmi dobre viditeľné, púta to pozornosť. Čiže pre tých, ktorí viac aj možno sa zaberajú predajom, je to rozhodne pozbudivé, pretože je to asi neprehliadnutelné. Pretože som si všimla naozaj aj moje vedomie, moja mysel veľmi to sledovala, je to také dosť nezvyklé, lebo sú to také naozaj dosť veľké hodinky na ruke. Púta to pozornosť a ľudia sa určite budú pýtať, čo to je. Zdôrazňovali v Mníchove, že vlastne všetky použité materiály sú v podstate biopriateľné, čiže nemali by spôsobovať nejaké alergické problémy a sú naozaj aj na dlhodobejšie nosenie. Náramky sa dajú rôzne meniť. Na otázku, či bude vlastne aj highway aj v čiernej farbe, tak aj Martin odpovedal, že to všetko závisí od množstva, ako bude obľúbenosť medzi ľuďmi, ale už v Mníchove hovorili, že len tuším za prvé 2 hodiny bolo predaných obrovské množstvo, myslím, že neviem, 2000 asi kusov. Potom takisto v Koreji obrovské množstva, čiže naozaj je obrovský záujem o tento produkt, takže vyzerá, že naozaj aj pre tých, ktorí máte obsidián, tak asi v dohľadnej dobe sa určite asi pôjde aj do tej čiernej verzie. Ďalej tieto PET z angličtiny, alebo teda neviem, integrované podložky, elektródy, neviem ako, nevidela som slovenské úplne preklady, ako sa to bude po slovensky nazývať, ale práve tieto styčné podložky tiež sú z ocele, ktorá by nemala robiť problémy ľuďom ako v zmysle alergie. No a čo je také naozaj aj z môjho pohľadu, ja som vám v podstate veľmi vďačná, že je záujem aj tento webinár, lebo tým, že som ho chcela robiť vo štvrtok pôvodne, ale aj z rodinných dôvodov sa mi tam vyskytla jedna vec, ale aj z toho, že naozaj je teraz veľmi vynikajúca akcia práve do štvrtka len, tak som posunula túto prezentáciu o 2 dní
A naozaj vám poviem, že som si prešla obrovské množstvo materiálov, už čo bolo vytvorené, či pre americký trh, alebo pre Koreu, kde vlastne bola pred týždňom prezentácia. Rôzne videá zo Šajam som pozerala, že snažila som sa vám do tejto prezentácie naozaj vybrať to, z toho množstva, čo som za 2 dní vzhliadla, naozaj také veci, aby ste si mohli urobiť naozaj taký svoj osobný pohľad, či stojí za to vlastne kúpiť si ho a mať tú skúsenosť s ním, pretože naozaj rovno poviem, na konci vám ukážem, ale je teraz naozaj zľava okolo 200 eur naň do štvrtka, takže ako chce niekto v lepšej cene, je dôležité naozaj podľa mňa aj pochopiť, či je to niečo, čo do toho svojho balíčka starostlivosti, či o zdravie, alebo aj o mentál chce mať doma. Za mňa jedna z najväčších ako takých tých prelomových noviniek, alebo niečo, čím vlastne veľmi zasiahol ako highway do celého ekosystému, je to, že vlastne ako prvý z prístrojov Healy zasahuje vnútrobunky. Doteraz všetky vlastne, najmä teda frekvenčné mikroprúdové frekvencie, ktoré boli generované náramkami, ovplyvňovali membránu, ovplyvňovali, dvíhali bunkový potenciál membrány. Čiže mm, je to niečo, čo v podstate prvýkrát ide dovnútra bunky. Ja som nad tým rozmýšľala, dneska som troška aj googlila, hľadala. Mne to veľmi pripomínalo, ak mnohí poznáte, najmä na českom trhu, plazmový generátor, kde takisto je možné buď držať elektródy priamo dotykom alebo cez plazmu. Avšak ten systém pôsobenia je iný, neporovnávala by som ich, ale v podstate som si uvedomila, že tak ako aj plazma ide priamo do bunky, ale skôr slúži na iné veci s nižšími frekvenciami, tu sú tie frekvencie naozaj vysoké. A toto je tá unikátnosť Highwave, že zasahuje absolútne priamo bunku a zachováva tú intenzitu frekvencie po celom tele absolútne rovnakú, čo predtým nebolo, ale k tomu sa ďalej dostanem ešte. A rozhodla som sa tak naozaj step by step niektoré veci možno aj zopakovať, lebo sama viem, že za tie 2 dni som niektoré veci pozerala dokola a veľmi mi to pomohlo, že som si to dokola opakovala, lebo však je pretlak tých informácií v dnešnej dobe a myslím si, že ste tu práve preto, aby ste tomu porozumeli vlastne na akom princípe funguje. Čiže taký úplne jednoduchý príklad. Mnohí ste boli možno na prezentácii Martina Wittmana, ktorá bola v piatok pred týždňom. Takže hodne čerpám od Martina a takisto aj z prezentácie Martina v Mníchove, kde bola úplne nová prezentácia, ktorá ešte v online nie je. Sa mi ju podarilo získať, takže veľmi veľa aj z tej prezentácie vám dneska ukážem. Takže ako pracuje Healy Highway a v čom je iné? Keď si vezmeme, hýlik ako taký, ten vysiela signál, dajme tomu napríklad tých 100 Hz. Na to, aby sa nie, tento signál nie je možné dostať dovnútra bunky. Je to dosť nízka frekvencia a bunka má svoje, membrána bunky má svoje mechanizmy, že neprepúšťa len tak takéto frekvencie. Čiže na to, aby sme my dostali naozaj až dovnútra bunky tento signál, tak Healy Highway používa približne, o tom vám poviem ďalej, približne 5 MHz nosnú vlnu. Čiže táto 100 Hz vlna, alebo teda tento signál z Hilika sa moduluje a ako keby sa zapracuje do vlny, ktorú generuje Healy Highway. Čiže ešte raz, Hilik generuje 100 Hz, Healy Highway, náramok s vlastným napájaním, generuje nosnú vlnu, elektromagnetickú vlnu, stabilne vždy 5 MHz približne. Týchto 5 MHz prenáša týchto ako keby 100 Hz, a ktoré sú vložené ako keby v tej vlne a tým pádom sa dostane aj tých 100 Hz dovnútra bunky. Čiže takáto kombinácia vstupuje do tela. Ja som dlho rozmýšľala a našla som taký jeden príklad, že viem, že mnoho ľudí má rado taký, by som povedala, jednoduchý pohľad a ja sama mám veľmi rada takú teóriu, že skutočne pochopené je niečo, čo dokážeme vysvetliť naozaj veľmi jednoducho a aj školákom. A ja som práve našla taký celkom pre mňa priateľný príklad, že predstavte si, že tých 100 Hz je balíček. Je to obyčajný nejaký balíček,
dobre zabalený, je tam možno veľmi jemné cenné sklo a potrebujeme ho prepraviť napríklad do Severnej Európy. Severnou Európou je naša bunka. A my vlastne použijeme na prepravu tohto balíka, týchto 100 hercov, veľmi kvalitné dopravné lietadlo, to je tých 5 MHz, čiže ten balík ako keby vložíme do toho dopravného lietadla a prepravíme to priamo do cieľa, do letiska. Čiže rýchlo, efektívne a naozaj v tomto zmysle hlboko, ale ako presne. Čiže toto je celý princíp, akým pracuje highway, čiže je tam modulačná frekvencia a nosná vlna. A tá nosná vlna, tá je vždy okolo, tá je 4,971 MHz. Táto nosná vlna vie prepraviť frekvencie od zhruba 0,1 Hz až po 1 MHz, čo generuje hýlik. Aby to fungovalo, je veľmi dôležité, eh, aby hýlik bol naozaj na vyššom napätí, aby tá intenzita bola 30-40% a vyššie. A tretí bod, čo som tak našla, že je veľmi dôležité, že už sú rôzne edície, pretože um, Martin hovoril, že pôvodná idea bola vyrobiť okolo 10 000 hýlikov. Ja si to pamätám, keď to bolo v podstate vypúšťané von a naozaj sami nečakali, že to bude taký záujem, čiže naozaj postupne vznikali rôzne edície Healy. A ja napríklad mám aj tú prvú edíciu a aj Martin povedal, že z Highway prvá edícia bohužiaľ sa nevie spojiť, nevie vyrobiť tú vlnu. Čiže ostatné edície by mali byť ale aj naozaj dôležité prepnúť Hýlika na vysoké napätie, v nastaveniach sa to dá. Ak bude potrebné, tak do klubu dám fotku, kde to je. A druhá vec, zapnúť si intenzitu aspoň na 30-40%, aby tá sila vznikla, ktorá vlastne vytvorí tú elektromagnetickú vlnu. Čiže ešte raz, hej, dopravné lietadlo, to je tá nosná 5 MHz vlna, prenáša zmoduluje akékoľvek frekvenciu z hýlika na prenos dovnútra bunky. No, aby ste si to možno, sú ľudia, ktorí majú radi veľmi vizuál. Ja som tiež náš taký typ. Preto som vám preložila jedno video. Bude to troška zvláštne vyzerať, tie titulky, ja sa ospravedlňujem, ale proste naozaj som googlila dlho. Našla som to video len s titulkami do thajského jazyka nejakého. Nevedela som ich zmazať, takže ja sa ospravedlňujem, ale proste nie je to ideálne, ale pointu tam nájdete. Takže krátke 3-minútové videjko, kde Markus o tom priamo hovorí. The Healy high wave transmits frequencies over the entire body. This has previously just been a theory, but now it can be demonstrated. This device, the wave transmission detector, is developed precisely for this purpose. It is unique and is developed to prove the presence of frequencies all over the body. What before has just been believed can now be clearly demonstrated. The Healy high wave transmits individualized microcurrent frequencies through the entire body. These frequencies are modulated on a carrier signal which transports the effective frequency to the place where it should affect. In this way, the signal goes deeper. It penetrates the skin, through the tissues, through the entire body, down to the individual cells. But does the signal really reach every part of the body? The field transmission detector can quite easily verify this. For instance, a 1000 Hz signal is fed into the Healy high wave on the left side. The FTD1 checks whether this signal can be measured on the right side of the body or at any other point. In this measurement, we are feeding the frequency signals through the high wave to the left wrist, and now with the wave transmission detector, we can show that it is there present here on the right wrist. We see the 5 MHz signal very clearly present, but we can also detect it at the forehead. And again, we see a very strong 5 MHz signal on the screen. Very important, we can also show that the signal is present
at the body, and again we see the 5 megahertz signal very clearly detected. There is a fourth place which is most far away from the arm, which is the right angle, and we can again detect the same 5 megahertz signal very clearly on the measurement device. What sounds so simple is actually extremely complex. The FTD-1 was developed over many years by the same experts who created the Healy technology. It's a unique one-off device that could only be developed thanks to the new and patented high-wave technology. It is intended for laboratory measurements only and is not available for purchase, but its value in providing clear evidence is priceless. Frequency applied, frequency measured at another location. The carrier signal transmits the active signal through the whole body. The Healy high wave works, and the FTD-1 makes it measurable. We at Healy believe in technology that works, and we are also proving it objectively. Tak ako ste sami mali možnosť vidieť, Je to koniec učenia sa jazykov? pardon. Ako ste mali možnosť vidieť, tak Markus tam priamo ukázal, že oni zároveň z HIV vyvíjali mnoho rokov aj ten FTD-1, ten detekčný nástroj, prístroj. Čiže úplne skvelé, že naozaj sme mali možnosť vidieť v priamom prenose, že tá vysokofrekvenčná vlna tých necelých 5 MHz naozaj neslabne, ako je to napríklad pri náramkoch, smerom k členkom alebo smerom k hlave, ale je stabilná tá vlna 5 MHz naozaj po celom tele. Takže toto je naozaj taká novinka. Takže teraz si skúsme tak krátko povedať, že prečo zrovna 5 MHz, prečo vybrali túto 5 MHz vlnu. Celé sa to opieralo o rôzne nemecké štúdie a práve tieto štúdie mnohých vedcov prišli k jednému názoru, že práve táto frekvencia okolo tých 5 MHz dokáže preniknúť hlboko a prenika naozaj aj cez to biologické tkanivo. Čiže zatiaľ, čo tie nižšie frekvencie nedokážu prejsť cez bunku, tak táto 5 MHz naozaj dokáže. Čiže keď si vezmeme, keď kvapne voda, ako tu vidíte na obrázku, do vody, tak časom, keď hádžeme z kamienky s deťmi do vody, tak vidíme, že tá vlna sa naozaj šíri. A tento signál prúdi vlastne po našom tele, ako to bolo aj vo videu ukázané, ako taká vlna vo vode. Spomínala som, že nie je to presne 5 MHz, ale vlastne aj tým okolo Markusa rozmýšľal, ktorá presná frekvencia to bude. A naozaj rozhodli sa, keďže naozaj tá technológia je pre zdravie ľudí a predovšetkým s ňou robia ľudia, či už pre seba alebo pre klientov s harmonizáciou zdravia, tak sa rozhodli práve pre frekvenciu 4,971 MHz. A práve táto frekvencia je na základných rôznych výpočtov, rôznych vzorcov ukázaná ako jedna veľmi, veľmi harmonizačná elektromagnetická vlna. Dokázali to aj výskumníci, tu ich vidíte, Gesig a Mayer, ktorí vlastne sami tvrdia, že už týchto 4,971 MHz, už len tá vlna, keď ide po tele, je nesmierne harmonizačná a blahodárne pôsobí na náš organizmus. Čiže nie len to, že nesie nejakú tú ďalšiu vlnu zmodulovanú dovnútra bunky, už samotná táto frekvencia 4,971 MHz je liečivá a harmonizačná. Čo sa týka dôkazov, tak napríklad tých 5 až 10 MHz využíva elektrická impedančná tomografia, skenujú sa tým vnútorné štruktúry tela, zobrazujú sa vlastne tie vnútorné štruktúry trojrozmerne a naozaj high-wave využíva teda podobné správanie vln, ako je to pri tejto elektrickej impedančnej tomografii. Tak, na tomto slajde naozaj tu máme to, čo som už spomínala, čiže to len zopakujeme, že naozaj tie nižšie frekvencie môžu ísť okolo buniek. My vieme, že vlastne bunky medzi sebou komunikujú práve cez frekvencie.
ale tie nižšie frekvencie nedokážu vojsť až do bunky. Tie bunkové membrány práve pôsobia ako také blokátory. Je zistené, práve vedci zistili, že zhruba už okolo tých 5 MHz ten odpor tak klesá, že dokáže tá frekvencia prejsť bunkovú membránu a zasahuje teda mitochondrie. Najmä pýtala som sa osobne, mala som možnosť chvíľku hovoriť priamo aj s Markusom a som sa ho pýtala, či teda môžeme povedať, ako hovoríme pri náramkoch, cez teóriu Beckera-Nordenströma o tom, že vlastne mikroprúd dvíha ATP, tak v tomto prípade to priamo povedať nemáme, lebo priamo neexistujú proste nikde na svete tie štúdie, ktoré by priamo potvrdili, že to dvíha ATP, ako to hovoríme pri náramkoch. Ale mnohý povedal mi, že on ako vedec to nemôže takto povedať, lebo proste taká štúdia neexistuje. Ale sú rôzne porovnávacie štúdie práve, čo sa týka práve tej tomografie, že naozaj tie vlny sú veľmi liečivé a dokážu prenášať frekvencie. Čiže je to ako keby do toho ekosystému nový pohľad doplňovania liečby. Čiže v žiadnom prípade nie je to nahradenie náramkov, je to doplnenie celej tej skladby, ako vlastne rôzne nástroje, zariadenia, hýly vplývajú na naše telo. To vám potom poviem nakoniec. Ja sama som si to troška potrebovala upratať a bola som veľmi vďačná, že Martin Wittmann takú prezentáciu prichystal na Mníchov a že vám ju môžem dneska aj ukázať, pretože mne to dosť pomohlo upratať. Takže si môžeme zhrnúť, čiže Healy Highway je to nové prenositeľné zariadenie. Marko Mníchove povedal, že je to naozaj aj pre firmu úplne ako keby nová méta, ako pracujeme, najmä preto, že to je vlastne prvé zariadenie, ktoré dokáže vojsť do bunky. Čiže vysiela signály hlbšie do tela pomocou vysokofrekvenčnej nosnej vlny. A čo je dôležité, umožňuje prenos tej konkrétnej frekvencie naraz po celom tele a v rovnakej intenzite. Aby som teda doplnila ešte k tomuto celému balíku noviniek, ktorý vlastne súvisí s Healy Highway. Pozerala som rôzne videá, aj priamo podarilo sa mi nájsť nejaké videjka aj ľudí, ktorí boli v Koreji napríklad a boli pri rôznych prezentáciách a bolo tam mnoho otázok, že či je možné vlastne používať Healy Highway aj s normálnymi programami. Odpovedali, že áno, ale týchto 12 programov, ktoré vlastne sú teraz darmo v balíku pri kúpe Highway, sú vyslovene optimalizované na to, aby naozaj veľmi ľahko vošli do tej vlny a efektívne pôsobili. Takže sú to dve programové skupiny, Cellwave ako bunková vlna a Mindwave ako povedzme nejaká vlna myslenia alebo mysle. Pri Cellwave tých 6 programov sú Purify ako detoxikácia, ako očistenie, môžeme to vnímať. Vitalizácia bunková, cell vitalization. Tu na to často odporúčali napríklad, keď idete na nejakú dlhšiu konferenciu alebo na nejaké prednášky a proste dlho niečo počúvate, sledujete a naozaj potrebujete tak troška telo zvitalizovať. Na to je tento program veľmi skvelý. Bunková očista, ošetrovanie, všeobecná nejaká cirkulácia, integrita bunky a prepojenie so zemou. Neviem o tých programoch nejak zatiaľ veľmi viac, ale určite ja by som ich brala ako, že sú priamo optimalizované práve na tú vysokú nosnú vlnu a majú ovplyvňovať priamo tú bunku, keďže to je vlastne prvý nástroj, ktorý do tej bunky vie vojsť. Čo sa týka toho druhého Mindwave programu, alebo teda skupiny programov, tie sú troška zamerané naozaj na takú, môžeme povedať aj biznis prácu, pretože je tam aktívna pozornosť. Ten program je vhodný na fokus, na ostrosť. Naozaj, keď máme nejakú veľmi fokusovú prácu, keď sa učíme alebo máme nejaký meeting dôležitý, kde potrebujeme držať fokus, napríklad uzatvárame obchod alebo proste, kde potrebujeme mať na tom stretnutí, máme nejaký plán a potrebujeme proste ho dodržať a nejak ustáť si napríklad svoje hranice. Kreativita,
tento program je dobrý napríklad pri písaní, pri nejakej umeleckej práci, ale aj pri brainstormingoch, keď sa vo firme niečo venuje, alebo proste aj v terapeutickej práci častokrát hľadáme možno, že nejaké nápady, ako niečo posunúť, ako niečo otvoriť. Ale tu na vlastne, túto prezentáciu mám od Šajam veľmi dobre, to tak ľudsky vysvetlila, tak som sa rozhodla vám to tu nadať, že možno to niekomu pomôže. Čiže kreativitu vyslovene zdôraznila, že to nie je vhodný program naozaj, ak potrebujeme nejaký fokus, či už logiku alebo analytiku, tak tento program vtedy nie. Ďalej je tu kognitívna schopnosť. Čiže podporuje pamäť, riešenie problémov, nejaké rýchle rozhodovanie, rýchle myslenie naozaj, keď ide o nejakú činnosť, ktorá si vyžaduje naozaj rýchlosť a flexibilitu. A opäť neodporúčajú dať to nejak, aj keď sa chceme učiť, ale je to už naozaj večer, pretože tie vlny a tie frekvencie naozaj môžu spôsobiť, že budeme veľmi dlho ešte premýšľať a budeme takí nabudení, stimulovaní. Presence to je výborný program, tam o ňom veľa hovorila, keď chceme naozaj sa nechať niečím podporiť, ako máme verejný prejav. Sme pozvaní na nejakú konferenciu prednášať, alebo proste máme niečo odprezentovať nejakej komunite. Potrebujeme proste mať aj distingovanosť, aj hlavu petu v rozmýšľaní. Takže určite je to dobrý program. Určite takisto nie, keď chceme odpočívať nejak cez víkend alebo tak. Určite je to program vhodný skôr počas tých pracovných dní. Rekreácia to je vlastne program nie, ak treba bdelosť, čiže keď potrebujeme večer pracovať, tak určite nie. Keď chceme chvíľku oddychnúť, zrovna to nie, pretože spôsobuje obrovské hlboké uvoľnenie a regeneráciu spúšťa, pretože je to naozaj ideálny program, keď sa chystáme spať, alebo máme pocit, že bol náročný, veľmi náročný dlhý deň. No a ten posledný program v Mindway je relaxovaná awareness, povedomie, čiže je to výborný program naozaj, keď ideme meditovať, na jogu a dokonca, keď robíme aj nejakú takú činnosť, povedzme jemne kreatívnu, ale ako nie je pritom potrebné veľmi rozmýšľať, hej. Čiže naozaj toto nie je dobrý program, ak potrebujeme nejakú mentálnu aktivitu. Je to proste niečo, štrikovanie, hačkovanie, keď sa chceme podporiť, naozaj meditácia, možno, že aj keď pozeráme film, proste keď naozaj nemusíme tie naše bunky veľmi zapájať. Takže toto boli vlastne alebo teda 12 programov Mindwave a Cellwave, ktoré sú vlastne momentálne s tým Highway k dispozícii. A ja by som teraz prešla na takú druhú časť, na celý ten Healy ekosystém, lebo táto prezentácia odznela priamo v Mníchove. Mne sa nesmierne páčila, myslím si, že každému, kto tam bol, lebo troška upratala, aké je miesto, či už samotného Healyka s náramkami, cievky, McHealy, rezonančnej analýzy a aj samotného Highway v celom tom systéme Healy a ako na to môžeme nazerať. Takže je to predovšetkým prezentácia Martina Wittmana. Ja som tu vložila pár takých myšlienok, ktoré sa mi zdali fajn na pochopenie, to vám poviem, ale ináč je to vlastne preklad Martinovej prezentácie. Takže je veľmi ťažké, keď sa niekto pýta, keď sa chceme cítiť lepšie, keď chceme mať lepšie zdravie, že čo máme teda robiť? Máme len lepšie jesť, ale chceme radšej spať, alebo proste, čo je lepšie, viac športovať. My všetci veľmi dobre vieme, že holistický pohľad je ten, že naozaj je dôležité mať to tak zharmonizované a z každého rožka troška držať si tú rovnováhu. Čiže tá celostnosť a to skutočné zdravie naozaj znamená, že nič nie je nejak veľmi extrémne nad alebo pod, že tá harmoničnosť všetkého je práve to zdravie. A Martin hovoril, že presne takto funguje aj Healy. Čiže je tam kombinácia elektrického prúdu, magnetických polí a informácie. Čiže v tomto obrázku vidíte Ernährung, je výživa, pohyb, odpočinok a zároveň v tom máme vlastne elektriku, magnetické polia a informácie. Celé je to vlastne, on to nazval, že je to multidimenzionálne zdravie.
Je to viacúrovňové zdravie, kde naozaj všetko so všetkým súvisí, ako to vidíme, že jedna nerovnováha vychýli ostatné časti celku. Čiže to skutočné zdravie naozaj je jedna veľká koherencia. To sú všetky tie dobré programy. Ja si veľmi rada dávam ráno program Koherencia, pretože za mňa je to pri tom štartovaní imunity nesmierne dôležité dať tú našemu telu informáciu, aká je tá šablóna, ten vzorec tej správnej koherencie. Čiže aby žiadna orgánová skupina neťahala inú, ale aby naozaj pracovali ako taký veľmi pekný zladený orchester. Čiže ako, mm, čiže to je ten program koherencia ako keby. Tu je veľmi dôležité si uvedomiť, kto vytvoril vlastne celý ten ekosystém. A naozaj je to zaujímavé, keď sa nad tým zamyslíme, že toto nevytváral obchodník. Nie je to, viete, sami vieme, myslím si, že aj vy ste sa nad tým už niekedy zamýšľali, že ono všetko závisí a ten výsledok náš aj od toho, s akou intenciou, s akou myšlienkou, s akým cieľom a najmä podľa mňa aj tou myšlienkou finálov sme niečo tvorili. Že prečo to robíme. A ono to tam cítiť. Ono to cítiť v celom tom konaní, plánovaní aj realizácii, že aká bola skutočný cieľ toho celého. Či nás niekto manipuluje, alebo nám chce niekto veľmi pomôcť, alebo ako to vlastne je. A skutočne Healy ekosystém je vyvinutý, keď si tak pozrieme, filozofom, nie obchodníkom. A naozaj treba si uvedomiť, že Markus je fyzik predovšetkým, vizionár a mysliteľ. Ja som dlho nerozumela, čo to znamená, že fyzik, ale už som sa stretla naozaj s pár vecami, ktorí naozaj sú veľmi hlboko ponorení celý život do vedy a naozaj ich to vnímanie sveta je odlišné ako náš bežných ľudí a naozaj je to veľmi zaujímavé, ako títo ľudia rozmýšľajú, ako pristupujú. Čiže z toho ekosystému je cítiť, že to naozaj vyvíjal predovšetkým fyzik. Samozrejme, sú tam aj obchodníci, ináč by sa to nerozšírilo, ale mne sa páči, že tá pôvodná myšlienka naozaj šla od fyzika a mne sú prístroje veľmi sympatické. Takže tu vidíte celá tá informácia vlastne Markusa a dneska sme, na konci vám poviem pár slov, dneska som aj zabudla, som si na to spomenula 5 minút pred začiatkom, že sme mali vlastne som sa prihlásila na taký Zoom s Markusom ohľadne Timewaveru a hovoril tam vlastne veľa aj o histórii, aj o tom, prečo to, ako to vlastne tvoril. A skutočne jeho hlavná myšlienka je, aby ľudia zažili transformáciu. Vieme sami, že každý si dovolí tú transformáciu podľa miery svojej vôle, pochopenia a nejakých tých túžob, cieľov. Ale v každom prípade je veľmi dobré, keď nejdeme cestou životnou, že upadáme, ale naopak, že sa transformujeme a evolučne rastieme. To je princíp evolúcie. Posúvať sa ďalej a nedegradovať. Vtedy aj celá spoločnosť rastie, ak ľudia vlastne nedegradujú, ale naopak evolučne rastú. A toto je vlastne pohľad Markusa. Aj dneska vralo, že toto je tá jeho intencia, tá myšlienka. Vlastne pomôcť človeku, ktorý sa dostane do styku s prístrojmi, aby naozaj mohol evolučne rásť, mohol pracovať na sebe. Preto sú tam aj také skupiny, či už coach, alebo proste analýza biznisu, proste neustále sa zamýšľať nad rastom a ako môžem zajtra na sebe lepšie popracovať tak, aby som bol evolučne ďalej, ako to bolo včera. Čiže on sa hodne opiera o kvantovú fyziku, koherenciu vedomia a celkovo bioenergetiku. Takže akých je tých 5 úrovní ekosystému Healy? Takže budeme to spájať. Martin to veľmi dobre urobil, pretože to prepojil na jednotlivé zariadenia, aby sme si to vedeli predstaviť. Čiže tá úplná úroveň, tá prvá, je Healy a to bol hlavný ako keby produkt, ktorý vymýšľal Markus, keď prenášal vlastne bližšie k ľuďom z Timewaveru nejakú tú časť toho systému. A to bolo vlastne technológia individualizovaných mikroprúdových frekvencií, čiže to sú tie naše náramky. Dostať mikroprúd vlastne k človeku bližšie a je využiť jeho liečivé účinky. Čiže
individualizované mikroprúdové frekvencie, čiže posielajú prúdy v mikroampérovom rozsahu cez telo a sleduje prirodzené bioelektrické dráhy organizmu a tým podporuje celostné zdravie na elektrickej úrovni. Na tejto prvej úrovni si je však dôležité uvedomiť a priznám sa, že aj ja sama som si to pri tvorbe tejto prezentácie ešte viac uvedomila aj po tej sobote, že keď si vezmem, máme náramky na jednej ruke, na druhej ruke a v podstate celé to pole, ktoré sa vytvára, je najsilnejšie práve v tejto oblasti medzi náramkami. A ako je to tu naznačené, smerom k hlave vyššie a smerom k nohám to pole slabne, aj ten účinok slabne. Preto je veľmi dôležité, keď budete chcieť naozaj na členkoch alebo máte bolestivé veľmi lítka, tak rozhodne by som po tomto štúdiu dvojdňovom odporúčila nedávať si náramky, ale nalepovať si elektródy. Práve preto, že naozaj medzi tými dvoma elektródami sa tvorí pole, ktoré časom, alebo teda jak sa vzdialujú od seba to miesto od tých dvoch elektród, tak to pole slabne. Čiže určite, ak chceme naozaj riešiť nejaký problém v okolí členkov alebo lítkov, tak je určite lepšie si dať nalepovacie elektródy, ako použiť náramky. Čiže my vieme už z tejto teórie Beckera a Nordenströma, že vlastne mikroprúdy zvyšujú produkciu ATP, to znamená, to robia naše mitochondrie, vlastne nárast energie, nárast sily v bunke, aby vedela jednak príjmať, premieňať výživu, aby vedela naozaj ten odpad dať von z bunky, čo je nesmierne dôležité, aby sa vedeli čistiť medzibunkový matrix, čiže tie medzibunkové priestory, aby sme neboli zakyslení. Takže mikroprúdy majú veľké účinky, ja som veľký fanda náramkov, aj keď nie je to moc komfortné, ale to, čo vlastne je už dokázané, čo ten mikroprúd vie, sú neskutočné veci. Už nehovorím ani o syntéze bielkovín a kope ďalších výhod. Vidíte, samoregulácia. Takže tu som vám aj potom preložila to, čo mal tam Martin napísané, môžete si to potom zastaviť. Čiže Becker vieme, že vlastne je špecialista na práve využívanie elektrických prúdov pri regeneráciu. Napísal knihu Body Electric, elektrické telo. Bjorn Odenström zase ten bol vo výbore udeľovania Nobelovej ceny a on takisto vlastne skúmal tú samoreguláciu, ako elektrika vlastne funguje v tele. A potom tu ešte doplnil Michaela Levina, ktorý, ako tu píše, jeho výskum ukazuje, že bioelektrické siete v tkanivách riadia regeneráciu, vývoj a anatomickú pamäť. Toto sú všetko vlastne štúdie týchto pánov, ktoré vlastne robili a súvisia s našou prvou úrovňou. Druhou úrovňou ekosystému Healy je Healy Highway. Je to tu dané, pretože ide o technológiu vlastne generovania vysokofrekvenčných nosných vln, ako sme si pred chvíľkou hovorili. Čiže ide o prenos, keď si dáme, vidíte, na jednom mieste nepotrebujeme dve elektródy, vlastne sú to dve podložky, sú na tomto mieste a vlastne vytvorí sa nosná vlna 4,971 MHz, cez ktorú potom na ktorú môžeme naviazať, modulovať potrebné frekvencie, kam chceme zaniesť ich do buniek a funguje to, vidíte, ako vlny na vode, čiže ide to od hlavy po pety, rovnaká frekvencia, v rovnakej sile a v rovnakom čase. Takže toto je naozaj, a ide to až dovnútra bunky. Čiže toto je highway. Čiže podporuje energiu. Čiže keby ste rozmýšľali aj, tieto slova som vám tu naschvál preložila, aby ste chápali, keď budete riešiť nejaký problém, ktorým tým prístrojom, zariadením môžete pracovať. Hej. V prípade highway ide o energiu, jasnosť, pocit pohody a ide naozaj o tú harmóniu, harmonický tok od hlavy až po pety. Tu si môžete naozaj potom pozrieť, tu je jednak Gessing s Mayerom, ktorí vlastne skúmali tieto nosné vysokofrekvenčné vlny a oni vlastne, to je ich práca, ktorí vyskúmali, že tie vlny okolo 5 MHz naozaj sú pre náš organizmus nesmierne harmonické a sú založené na harmoniách zlatého rezu. A Anirban, kvantový biofyzik, v Japonsku ukázal, že mikrotubuly môžu byť v rezonancii
s megahertzami frekvenčnými polami a fungovať ako biologické informačné procesory. Koho to viac zaujíma, tak nech sa páči, máte tu mená ľudí, ktorých práce môžete študovať ďalej. Takže treťou úrovňou je McGeely, čo sú magnetické polia. Čiže ide tu v prípade McGeely, ide o pulzné magnetické programy, ktoré sa aplikujú na telo aj do priestoru a podporujú celostné zdravie na úrovni zase magnetického pola. A tu vieme, že ide o najmä harmonizáciu nálady, energii priestoru, štruktúru vody, ale ja by som za seba ešte veľmi doplnila celý ten McMakin modul, kde naozaj pani McMakin, americká chiropraktička, naozaj vyvinula úplne skvelé programy, čo sa týka a protokoly založené na dvoch frekvenciách. Takže tiež tu máte potom rôzne štúdie od Valerie Hunt, Michael Pessinger a Linasa štúdie, ktoré práve skúmali regeneráciu tkaní v podmienkach bezťaže. Vieme, že vlastne veľmi atrofuje svalstvo aj tkaniva ľudskému organizmu. Bezťažový stav moc nesvedčí a práve tieto štúdie ukázali, že môže výrazne pomôcť magnetické pole. Ďalšia úroveň je Healy Coil. Čiže keď sa budeme zvažovať a rozmýšľať nad tým všetkým, na čo to chceme použiť, čo tým chceme dosiahnuť, tak vlastne Healy Coil je technológia magnetického kvantového potenciálu. Čo to znamená? Čiže tu je základ si uvedomiť, že pri cievke pracujeme s informáciou. Tu nejde o prenos energie, ako je to napríklad pri náramkoch, ale tu pracujeme s informáciou, prenos informácie cez vektorového pole, cez vektorové pole. Ja som si tu pre vás pripravila, toto nie je od Martina, zdôrazňujem, hej, toto nie je od Martina text, ale sama nakedy si tak veľmi akože hľadám aj s pomocou chatu GPT, aj cez rôzne štúdie, ako by sa to dalo tak veľmi jednoducho vysvetliť. Pretože častokrát dostávam tú otázku, čo sú tie frekvencie kvantového potenciálu. A mne sa páči tento príklad, čo som našla, že predstavte si dirigenta. My často hovoríme, že holistické zdravie a tá koherencia orgánová je ako keby symfonický orchester, ktorý má hrať zladenie. A ten kvantový potenciál je, predstavte si dirigenta. Hej. Čiže ten dirigent nehrá na konkrétny nástroj, čiže nevydáva energiu v zmysle, že je jedným z tých nástrojov, ktoré tvoria súlad, ale len stojí a dáva pokyny, dáva informáciu, dáva nejaké vzorce, možno naznačuje rytmus, dáva vlastne teda informáciu, nejaké vzorce, ako by mala vyzerať tá harmónia toho orchestra. A hudobníci, tí bunky podľa toho reagujú a zlaďujú sa. Čiže vlastne toto robí cievka. Môžete si tak spojiť, že vlastne cievka je dirigent, ktorá vydáva vlastne tie správne vzorce. Hej, napríklad keď chcete si vlastne posielať minerály, vitamíny, hej. Neposielame priamo energiu, silu tých minerálov, vitamínov, ale práve keď je tam problém s niektorým z nich, že vychádza pri analýzach, tak to môžeme si vysvetliť aj tým, že môžeme si dať kmitať vlastne daný minerál, vitamín, aminokyselinu, práve preto, že tam chýba nášmu telu v danom momente nejaké stratené, nemá informáciu, ako narábať s daným minerálom, vitamínom napríklad. Hej. Takže cievka je taký dirigent. Tu máte ešte doplnenie od Martina jemné účinky vektorového pola, čiže ide o predovšetkým emocionálnu harmóniu, hlboké energetické vyrovnanie a harmonizácie a podporuje koherenciu pola v celom bioenergetickom systéme. Tu ako vedcov odporúča na ďalšie štúdium Aaron Boehmov efekt, čiže vlastne, to boli tí, ktorí dokázali, že kvantové potenciály môžu teda pôsobiť na častice aj bez toho, aby na ne pôsobila priama sila, čiže že informácia mení realitu. Fritz Albert Popp, to bol nemecký fyzik, ten objavil biofotóny, ktoré poukazujú na koherentnú komunikáciu živých systémov. Tak a blížime sa k poslednej úrovni, piatej, a to je
celkovo informačné pole a to je naša rezonančná analýza. Je to pure ako informácia, žiadny kontakt, vieme, že vieme na diaľku analyzovať, vysielať frekvenciu, čiže je to kvantový generátor šumu, ktorý analýzuje informačné pole. Je to vlastne tá posledná, nazvime to analýza a proste všetky analýzy v modrej aplikácii, ktoré vlastne vieme analyzovať aj vysielať, harmonizovať na diaľku. Je to analýza rezonancie, optimalizácia vedená zámerom. Tu je dôležitý ten náš fokus, najmä s akou intenciou to robíme. Čiže tu máme Davida Boma, ktorý na tom pracoval, a najmä Ervin Láslo, mali sme aj jeho veľmi peknú prednášku pred pár rokmi na TMEVRI, ktorý naozaj, on veľmi pracuje práve s tou myšlienkou akašického pola, informačného pola, septonového pola, že to je základ celej reality. Tak, teraz vlastne máme popísané tie rôzne úrovne a teraz otázka znie, že ako sa na ne môžeme pozerať. Čiže už, ako sme si v úvode povedali, vidíme, že potrebujeme všetko. Čiže tento obrázok nám to tak celé viac menej spojí. Čiže náramky predstavujú mikroprúd, tú prvú úroveň. Potom je to elektromagnetická nosná vlna v Healy High Wave. McHealy pracuje s magnetickým polom. Cievka ide o magnetický kvantový potenciál. A rezonančné analýzy, to je vlastne informačné pole. Čiže tieto všetky úrovne, každá má taký ako keby tú špecifickú úlohu v tom celom. Naozaj je na nás, keď máme, keď máme všetky nástroje, naozaj môžeme sa s tým hrať, môžeme to pozorovať. Viete, je dôležité nezastať vo vývoji a nežiadať, že len stále od druhých, ale je skvelé, ak máme tie nástroje všetky, prečo si neurobiť vlastné pozorovanie, vlastný experiment, ako to pracuje s našim telom. Takže veľmi odporúčam vás, ktorí máte, alebo teda budete mať úplne všetky zariadenia, naozaj troška možno, že popracovať s tým aj experimentálne, lebo je to veľmi zaujímavý spôsob a je to liečenie budúcnosti. Takže naozaj na záver Martin povedal, že nepremýšľal by si, či si máš vybrať medzi dýchaním, spánkom alebo láskou. Proste potrebuješ všetko. A presne tak funguje Healy. Každá jedna úroveň je dôležitá a len spoločne vytvárajú synergiu. Takže to by bola taká tá teoretickejšia časť z toho, čo som našla a z toho, čo bolo v Mníchove. A ja som si povedala, že veľakrát... Veľakrát dostávam aj také otázky, že vy vlastne neviete, kde to máte nájsť. Tak som sa rozhodla vám to tak v rýchlosti ukázať, aby ste naozaj vedeli s tým veľmi ľahko pracovať. Čiže, ako všetci viete, máme back office alebo kanceláriu. Je to vlastne my.healy World Business. Máte svoje údaje, každý, kto je registrovaný vlastne v systéme. A tu nám máme nástroje a v tom je downloads. A teraz ako v tom hľadať? Ja naozaj, keď hľadám si nejaké nové materiály, tak veľmi odporúčam urobiť toto. Dáte si do Type All, do Country All, alebo napríklad by som tu dala Čech. Tu som potom rozmýšľala, že asi by som tu ešte aj možno tu zmenila, dala Čech. Language rozhodne Čech v tejto fáze, pretože viac sa prekladá do češtiny. A filter by som dala New Uploads. Keď si to takto nastavíte, tak uvidíte túto tabuľku a vždy tam, ja si tak občas čekujem vlastne ten back office a to isté urobím aj v slovenčine, čiže all Slovak new uploads, pretože niektoré materiály sú len v češtine, niektoré sú len v slovenčine, niektoré sú aj, ale poslednú dobu je viac materiálov v češtine. Takže odporúčam, kto neviete anglicky alebo nemecky, tak tu si môžete nájsť, už sú. Čiže, čo tam nájdeme? Ja by som to tu neotvárala zdĺhavo, ja som si to tu pripravila. Čiže to tam máme, teraz nové. Čiže máte tam, kto potrebujete teraz. Častokrát dostávam otázku, máte tu priamo od firmy vyrobený letáčik na weby, alebo keď chcete niekomu poslať Healy Discover, Evolve, Healy Pro, Healy Obsidian. Čiže máte tu k tomu leták. Druhý flyer, čo tam je Healy Discover. Tu chcem vlastne vám pozornosť vlastne pritiahnuť k jednému. Oznámili to v sobotu, že vlastne pôvodne v Healy Discover nebol rezonančný modul. Nebola presne podľa mňa tá najdôležitejšia súčasť Healyka.
že v tej rezonancii si vám môže vlastne modrá aplikácia vybrať, ktorý rúžový program potrebujete. A to v Healy Discover nebol. Ale firma sa rozhodla, že odteraz vlastne Healy Discover, Healy Evolve už automaticky, ale aj Healy Discover bude mať rezonanciu. Čiže odteraz, kto si kúpi Healy Discover, ale aj všetci tí, ktorí si kúpili nie Healy Holistic alebo Resonance Plus, ale už si kúpili Healy Discover, tak vlastne nájdu ten rezonančný modul u seba. Takže k tomuto tu máte leták. Potom je tu leták Healy Evolve, to si tiež môžete využiť na weby alebo poslať niekomu. A potom sú tam v tej českej verzii 3 skvelé materiály, keď chcete s tým pracovať ďalej, či už poslať ľuďom svojim tímom, alebo dať si to na web, alebo ja neviem, na Instagram. Môžete hodne pracovať s týmito materiálmi. Čiže je tu Healy High Wave, naozaj troška možno s takou nápovedou, ako pracovať s back-officeom. Potom je tu Healy High Wave prezentácia, takže naozaj tu si to ešte môžete tak inak zase pozrieť, je tu aj videjko. Keď si kliknete, je tu tak urobené podrobnejšie, čiže ako aplikujeme, čiže pripneme si High Wave na zápestie, pripojíme tam Healy. Je dôležité všetko skontrolovať, či to sedí na pokožke. Vybereme si program Healy a necháme to vlastne plynúť. Čiže vidíte, tu máme taký veľmi stručný materiál a potom tu je troška taký dlhší. A tu chcem priamo vašu pozornosť upriamiť pre vás, ktorí máte nejaké otázky. Sú tu námietky a odpovede. Čiže napríklad otázky typu Healy Coil a elektrody už mám. Prečo potrebujem i Healy High Wave? Hej. Čím sa Healy High Wave líši od ostatných príslušenstiev? Nemôžem programy Mindwave a Cellwave používať aj bez Healy High Wave. Neviem, nemá zmysel podľa mňa tu teraz to len čítať, pretože každý jeden z vás to máte v, v svojom kabinete, v svojej kancelárii. Ak je tu niekto, či už odo mňa, kto ešte nemá Healy a rozmýšľa, napíšte mi. Ak je tu niekto od niekoho iného a nemáte ešte Healy, určite napíšte ľuďom, ktorí vás poručili tento webinár. Určite vám veľmi rádi tieto materiály pošlu, ak nemáte dostup do kancelárie. Čiže keď máte dostup, nájdete si to tam, ako som hovorila. Myslím, že som to nechala ešte otvorené. Áno, vidíte, je to tu napriamo. My Healy World Business. Keď si tu dáte, že all, check, new uploads, tak vám sa vyhodia tieto a tu vidíte Sales Tutorial, Presentation, Healy Wave a Flyer. A tu nájdete 3 dokumenty naozaj priamo k Healy High Wave, takže je možné si to tam ešte popozerať hlbšie. Takže to by bolo k nemu. No a teraz v samotnej cene. V sobotu oznámili, práve od soboty vlastne spustili promotion. Je to od soboty do štvrtka 26. júna. A normálna predajná cena, ja som vám to tu pripravila týmto spôsobom, aby ste si to vedeli pozrieť. Čiže pre tých, ja som tu ja som placa DPH, čiže táto cena je bez DPH. Bez DPH cena Healy High Wave je 798 eur. Je v tom vlastne Healy High Wave, hardware, software a aj programy Mindwave a Cellwave. Normálna cena je v podstate aj s tými 12 programami. Teraz nám dali do 26. ako uvádzaciu akciu, čiže keď tu do apply kupón, keď si to tam zakliknete, napíšete Healy High Wave, čiže je to bez medzier, je to ako jedno slovo, tu na to vidíte Healy High Wave, tak automaticky vám padne cena na 599. Takže kto naozaj chcete do toho svojho ekosystému zaradiť, vidíte tam zmysel toho, či už napríklad kvôli manipulácii, alebo proste chcete si doplniť ten Healy ekosystém, tak je naozaj teraz skvelá doba, pretože môžete to mať o 200 eur lacnejšie. Takže nájdete to u seba. Ak to ste tu noví, či môj, napíšte mne, alebo ak ste od niekoho, napíšte ľuďom, čo vám poslali odkaz. Určite vám každý rád pomôže. No, takže toto bola taká, snažila som sa do hodiny, celkom som to trafila. Tak som rada, že vás nejako veľmi, veľmi nebudem zdržovať.
Chcela som vám ešte na záver povedať takú ako aspoň pikošku, kým to mám čerstvé, kým mi to hlava nezatre. Dneska sme mali ten Zoom s Markusom Šmíke, na ktorý som skoro zabudla. Bolo to veľmi príjemné, pretože bolo nás tam len pár a naozaj bolo to s tajvejvristami a nejak tak zaspomínal a pre mňa bolo veľmi zaujímavé napríklad, ako vznikol názov Time Waver celý, lebo keď sa bavíme o Healy, on sám to dneska vyslovil, že keď sa bavíme o Healy, to je úplne jedno Healy a Time Waver. Proste Healy je vytvorená jednoduchšia verzia, pracuje s menším počtom, len s tým jedným generátorom šumu. Time Waver má 2 plus 1. Je to zložitejšia technológia, ale základ je vlastne ten istý. A aj hovoril, že vlastne ten timeover vznikol, že bol v Nemecku na dovolenke naozaj veľmi veľa rozmýšľal nad tými vlnami, ako tie frekvenčné vlny nás ovplyvňujú, ako vieme správnym myslením meniť sami tie frekvencie a ako je dobré s nejakým prístrojom pomôcť. Takže tak vznikol názov Timewaver v Nemecku na dovolenke. Ale čo bolo zaujímavé, hovorilo, že celý Timewaver a technológia, na ktorej stojí Healy, vytváral zo Sabinou Weber. Ona už bohužiaľ nežije. Ja som ju poznala asi 2 roky. Bola to taká staršia dáma, Nemka, neskutočná hlava. Ale, ale práve hovoril, že keď aj tvoril Time Waver, tak mal hotový šum a proste stále mu tam niečo chýbalo, tak na tú dobu, čo mal vytvorené s Time Waverom, že sa sám spýtal Time Wavera, že čo mu tam ešte chýba. A práve vtedy dostal 100% odpoveď, alebo teda v tej percentíže na prvom mieste odpoveď, že svetlo. A práve tam doplnila sa potom, vravela, že na tým ale rozmýšľala, naozaj sa do Timewaveru potom doplnila aj fotónová zložka, čiže naozaj aj samotný Timewaver už keď bol v procese vývoja, tak bol doplnený sám cez analýzy, takže naozaj aj Timewaver, aj Healy, McHealy, teraz Healy, a Highway, či cievka, rezonančné analýzy. Naozaj ten ekosystém je veľký. Pre nováčika je to možno zahlcujúce, ale je dobré niekde začať a potom postupovať ďalej. Takže vy viete, že ja veľmi rada pracujem s Timewaverom práve aj preto, že vidím do neho dovnútra a vidím proste, ako sa to tvorí a je tam väčší ako keby rozsah toho celého, ako sa môžeme porozprávať. Dneska som bola prekvapená, veľa hovoril aj sám, že on viac menej na dennej báze, ako my dneska používame chat GPT, tak Markus takto denne pracuje vlastne s Timewaverom aj pri zložitých obchodných rozhodnutiach, technických rozhodnutiach a naozaj sa necháva tým viesť a má to úspech, funguje to a pracuje to. Čiže mňa napríklad inšpiroval, že budem ešte viac možno na nejakých veciach vymýšľať, pretože naozaj počas tej jeho také priateľskej diskusie som si uvedomila, že naozaj ja ho až tak denne nepoužívam ako GPT chat, takže skúsim viac. Naozaj je obrovské množstvo informácií v Timewaveri, ktorým treba asi pracovať kreatívnejšie, čiže si asi pustím McGeely kreativitu nejakú, keď budem tvoriť. Takže určite budem niečo pripravovať. Takže toto by bolo častík Timewaver. Takže asi tak, čo sa týka tej dnešnej prezentácie Healy Highway. Ja sa chcem opýtať, je nejaká otázka? Máte nejaké otázky, na ktoré by ste chceli odpovede? Ak budem vedieť, odpoviem, ak nie, tak som si v Mnichove nazbierala super kontakty. Vlastne vďaka nim som aj zohnala dneska veľmi rýchlo prezentáciu od Martina Mitmana. Mi ju poslali, takže keby boli nejaké otázky, môžete napísať, rovno sa zapnite, ale keď náhodou budete prechádzať tie materiály a prídu vám otázky, naozaj vás chcem vyzvať, že mám super kontakt a sama ma zaujíma, aké otázky ľuďom prídu. Ak budete mať nejaké otázky, možno poznáte môj e-mail renata@renatapoláková.sk alebo na webe renatovapoláková.sk, tam nájdete môj e-mail. Napíšte mi, určite veľmi rada budem zbierať. Chvíľku som sa rozprávala, aj vlastne som vravela aj s Martinom Wittmanom, aj s Markusom a samotný Markus mi povedal, že bude rád za otázky, lebo je to, aj to Healy Highway je nový člen, ten 5. element ekosystému Healy a tiež ich zaujímajú, aké máme my otázky ľudia, s ktorým tým budeme najviac pracovať. Ešte vás chcem vyzvať, že naozaj, ak si chcete kúpiť ten Highway, Uh, tým, že,
Tým, že firmu šokoval vlastne Mexiko s Koreou, aké obrovské množstva objednali, tak už teraz aj hovorili, že naozaj tá dodávka bude troška, bude to aj okolo možno 4 týždňov, čiže len aby ste mali tú informáciu, že nie je to 5 až 10 pracovných dní, ešte toto som vám chcela povedať. Takže tak. A samozrejme, viete, ak by ste potrebovali expertné programy, ktoré robím vlastne z TimeWaveru do Helika, viete, že veľmi rada ich vytvorím tak osobnejšie a predávame to potom cez cloud. A takisto, ak by ste mali niekto chuť na TimeWaver sedenia, tak teraz mám letný balíček vlastne 3 sedení. Všetko to nájdete u mňa na webe renatapolakova.sk alebo mi napíšte. A posledná vec ešte raz naozaj. Budeme vítať všetky otázky na Healy Highway a keď ich zozbieram, že sa nejaké nazbierajú, tak potom zase spravím taký nejaký Zoom už s odpovediami, keď dostanem odpovede na tie otázky. Takže tak, priatelia. Bezotázkovo. Nemáme otázky? Máme jednu, môžem, ináč perfektná prezentácia, naozaj páčila sa mi. Ďakujem. Ale otázka, keď máme od teba napríklad tie expertné programy, budeme si to môcť cez toto púšťať? No, presne to je to, čo vravím, že ja som 2 dni sa v tom rýpala a niečo som potrebovala počuť nesmierne veľakrát. Z toho zatiaľ, ja tú otázku ešte napíšem, chcem ju mať písomne. Z toho, čo som zozbierala z tých prezentácií medzi Mexikom a Kóreou, som pochopila, vlastne expertné programy nie sú ničím iným výnimočné, oni sú rovnako ako ružová. Sú tu EMF programy. A na to, aby cez Healy Highway fungovali, je potrebné zapnúť si v Healyku vysoké napätie. V nastaveniach to tam nájdete, prepnúť si, lebo keď si pozriete, mnohí máte nízke. Ja to mám. No, treba si prepnúť do vysokého napätia. A rozhodne, no, myslím si, že tu na nikoho moc nehrozí, že má Healy prvú verziu, vlastne prvú edíciu z roku, ja neviem, 2000, možno 80, čiže to nepripada, to je všetko v poriadku. A tretia vec, treba si púšťať intenzitu od 40% vyššie. Takže malo by to ísť. Malo by to ísť, vravím, 40% intenzita a vyššie a zapnúť vyššie napätie. Dobre. Keď sa dozviem nejakú zmenu, ja už mám nejaké otázky za seba spísané, že nejaké Q&A k tomuto, určite vám to nejako rozošlem. Lebo podľa mňa to treba každému. Áno. Dobre. Ďakujem. Ďakujem aj ja krásne. Tak priatelia, keď nie sú otázky, ja tomu úplne chápem, že až pri štúdiu témy vznikajú. Keď sa ponoríme do témy, tak vás chcem naozaj pozvať. Pozrite si tie materiály, čo sú aj v tom našom back office. A naozaj možno, že bude dobré si tak, a ja si tak vlastne utrieďujem celý ten ekosystém, pretože naozaj, keď budete mať nejaký problém, dá sa už naozaj teraz naozaj doslova povedať, že kedy je vhodnejšie použiť čo. Takže budeme v tom spoločne a určite sa môžeme aj potom podeliť. Keď budeme mať viacerí doma už Healy Highway, vlastne aké sú s tým skúsenosti. Keďže to ide priamo do bunky, čo je vlastne prvý produkt Healy. No, môžem ešte doplniť jednu informáciu. Ja som si to pozrela v obchode a tých 599 je bez DPH. DPH to vyjde 736,77. To znamená, že ľava je 244,78 eur. Aká je otázka? Nie, len konštatujem, že som si to zistila, že tým... Ešte, Majka, ja preto zámerne používam cenu bez DPH, pretože sme tu Česi aj Slováci a každá krajina má inú DPH-čku. Nesedelo by to. Preto si musí každý... Česi majú 21, my máme 23. Áno, ale toto je slovenské, takže... Áno, tak, no to každý uvidí, jasne. DPH, no, takže tak. Super. Dobre, priatelia. Tak ďakujem krásne, že ste tu boli. Keď budú teda otázky, napíšte mi. A ešte vám chcem dať jednu infošku. Bože, hlava derava. Našla som takú šikovnú dievčinu, pretože teraz v Mníchove bol aj šéf pre Mexiko, Luciano, priznám sa, neviem aký, ale proste je Chief Operating Officer v Healy World.
Je to vlastne niečo ako generálny riaditeľ pre operačné procesy, aby všetko fungovalo. Ja som si ho troška googlila a je to veľmi schopný manažér, ktorý bol neskutočne dlho v Tupperware, kto poznáte túto značku. Čiže vyzerá, že naozaj budú sa aj zefektívňovať rôzne operatívne procesy a Mexiko sa naozaj neskutočne rozbieha, čiže je to veľké plus. A takisto Mark Bonzajer, ten bol zase z APAKu, z východu. Tam sa mi podarilo napojiť na jednu dievčinu, Petra Teza, ktorý robí také zaujímavé prezentácie v angličtine a som sa s ňou dohodla, či ich môžem prekladať, pretože to sú vlastne prezentácie, ktoré ona si dáva schvaľovať firme. Čiže to nie sú jej osobné prezentácie len, ale vždy tie prezentácie prejdú aj checkingom k firmy. A my to overovala s firmou, takže mám na to povolenie, takže som sa rozhodla, sú tam naozaj veľmi zaujímavé prezentácie na výživu, na vitalizáciu, bunkovú. No, je toho halda a všetko je to prepojené s hýlikom. Vlastne, ako je možné hýly na to využívať dobre. Takže určite sa chystám začať asi v lete. V lete by som rada troška prerobiť expertné programy, ešte to viac zjednodušiť, lebo mám info, že to vyzerá zložito, tak nejak budem na tom pracovať. Ale chcela by som začať s týmito prezentáciami. Takže všetci, čo ste sa zaregistrovali na tej stránke Renata Poláková lomeno webináre, tak viac menej nechcem zahlcovať ľudí tých, čo nemajú záujem ako o webináre. Takže ak ste tu niekto, kto nie ste v tom mojom zozname, lebo ja hodne pracujem s automatizáciou, tak sa tam prihláste a budem posielať pozvánky na tie prezentácie. Dúfam, že cieľ bol možno aj dvakrát do mesiaca, ale reálna som, že raz do mesiaca začnem a uvidím. Takže môžete sa tešiť, sú to naozaj veľmi dobré prezentácie. Takže veľká vďaka všetkým. Prajem vám krásne leto a s kým budem skôr, tak sa vidíme s mnohými z vás ešte skôr. Ďakujem moc, Renátko. Zdravím. Ďakujeme, super. Ďakujem vám. Super, Reni, čauko. Ahojte, ďakujem všetkým, že ste boli.